za sebou aj také ťažšie obdobia v rámci zdravia, si už v pohode, všetko je fajn? Ja tak akože ešte stále mám, vieš, kompresnú pančuchu na nohe a takže trošku to potrvá, kým sa tie tromby vlastne rozpustia. Ale už môžem fungovať, takže už dobre. Už oblička funguje, jak má vraj. Noha bude v pohode určite. Mne sa páčilo, ako si musela vysvetľovať niektorým svojim followerom, že čo sa deje a ty v nemocnici a ľudia ti tam písali, čo ti tam písali, že určite nie je tak zle, iba sa nechcú, niečo, nejaké také ako, že chce promo. Že chce promo. Hovorím si, že videla som už všelijaké promo, vieš, že proste väčšinou si na promo voláš nejaké, neviem, že v reperi hole babí, alebo neviem čo, ale Sima to potiahla úplne inde. Sima sa navliekla do kompresných pančúch a lahla si do lôžkovej časti do nemocnice, lebo chce promo. To bolo... A injekcie, vieš, na riedenie krvi mi pýchajú len tak. Ale to je brutálny flex, týmto ešte nikto neprišiel. Dobrý marketingový ťah. Ale vieš čo, ja sa tým ľuďom na druhej strane ani nečudem, lebo dneska žijeme tak v bizarnej dobe podľa mňa, že dneska už je fakt možné všetko.